Milujem štvrtky. Ako máte radi štvrtok? Taký by som povedal dosť čarovný deň pre mňa. Strašne rád vysielam v tento deň, v tento týždni. Pre mňa to je taký druhý piatok. Taký predĺžený víkend. Už začína mi vo štvrtok. Československá komunita potrebuje nakopnúť. Nielen Československá, ale celá kryptokomunita potrebuje nakopnúť. A samozrejme z toho titulu, aby sa ten sentiment zmenil. Z toho, čo vnímam momentálne teraz, pozerám videjka o Tonovej sa, pozerám videjka o svetovej kríze, snažím sa pochopiť, že čo vlastne musíme prekonať asi v samých sebe na to, aby sme mohli opäť ísť smerom opačným, teda hore. A tak ma zaujíma, lež vás vlastne k celkovej pointe, čo mi teraz napíšete vy. Že, jak to vidíte, aký je váš sentiment? Aký je váš pohľad? Ideme dole? Ideme hore? Tom Waits hovorí, že pokiaľ nenastane ten moment, že všetci budeme vlastne, beriš, kedy všetci uznáme to, že OK, tak proste kapitulácia, môžeme ísť smerom nahor. Čo hovoríte na to vy? Ideme už kapitulovať, kapitulovali sme, máme priestor na to, aby sme išli smerom hora. Správičky vedia byť aj pozitívne, vedia byť pozitívne v zmysle toho, že Litecoin Foundation alebo Charlie Lee, respektíve Foundation Litecoinova bude teraz prakticky držať nejaký stake, aby som teraz si to prečítal úplne správne. A ja som si to tu práve zatvoril. Ak sa nemýlim, bola to nemecká banka, nejaká akciovka, ktorá v podstate Litecoin Foundation priamo do toho vstupuje. Jedná sa o VEG, aj Vojte VEG Bank Aktiengesellschaft. Nemecká banka kupujú stake priamo v tejto banke, čiže Litecoin bude sa podieľať na priamo produktoch pre bežných konzumentov, hej. Tak ako poznáme bankový sektor. Československá komunita potrebuje nakupnúť, potrebuje zmeniť svoje myslenie a pokiaľ sa to nestane, tak nemôžeme ísť smerom nahor. V septembri sa celkovo oveľa viac darí ekonomiky ako v lete. Presne tak. Leto je také únavné, leto je teplé, nikomu sa nič nechce, všetci oddychujú. Tak to vlastne bolo aj minulý rok, kedy september nás zažil svoje starejšie maxima. Potom prišli negatívne news a opäť sa ten trh preklopil do konca roka, prakticky do nového roka, aby teda samozrejme z dôvodu danenia príjmov z obchodovania na burzách sa to vedelo vyšpekulovať. Ale ja som tu vlastne aj kvôli tomu, aby som trošku povzbudil československú komunitu, alebo respektíve československé projekty, jeden z nich, do ktorej vlastne aj naša komunita investovala, to bol Betterium. A Betterium teraz sa podieľa na hlasovaní, na listovaní na burze KuCoin. Ja viem, že to je predčasné a je to vec, ktorá vás asi pravdepodobne nudí, že čo tu ten Milan hovorí teraz, o akých burzách a všetko je v červených číslach. Ale bavíme sa tu o slovenskom projekte, ktorý má veľmi kvalitný tím, či už po marketingovej alebo technickej stránke, ktorý má svoj prototyp, ktorý funguje už na určitej báze svojho tokenu a aktívne participuje v rámci majstrovstiev sveta vo futbale. Tento projekt viete už teraz hlasovať za komunitné hlasovanie listovania projektu Betterum. Takže, pokiaľ máte chvíľku času, skočte na Betterium Telegram, nájdete tam vlastne trojkrokový návod, presne ako máte hlasovať za Betterium. V súčasnosti, by the way, 7. projekt z 1100 projektov, ktoré budú v budúcnosti listované na KuCoin. Okrem iných burz alebo inej burzy, o ktorej viem, na ktoré budú listovaní. Takže, malá prosbička. Venujte teraz 5 minút svojho času, svojho lenivého času, svojho letného času, keď sa vám nič nechce a zahlasujte za Betterium, pozrite si ich Telegram, 3 kroky, vaša mailová adresa, názov projektu, prečo Betterium a toto všetko už máte priamo od nich poskytnuté, ako to máte spraviť.
Trošku, ale naspäť k tej téme samozrejme Bitcoinu, alebo čo nás teraz čaká, tak za 3 dni sme boli prakticky schopní ísť down $800. Je to veľmi divoké, aj ten order book, keď sa na neho trošku pozrieme. Teraz to sledujem, či to je skutočne nejaký spoofy, alebo sú to reálne objednávky, tak Finex začína byť celkom zaujímavý, hej. Finex je zaujímavý a hovorí proste na 6070 máme 600 BTC na buy, potom tu máme nejakých 700 BTC na buy. Akože celkom slušné objemy, respektíve objednávky smerom na up. Takisto aj BitMEXové kontrakty sú dosť celkom vysoko. Chalani z gamblerov písali, že malo by to teraz niekedy vystaviť, čo sa kľudne môže stať, že tam príde proste prudká otočka, či už dočasná alebo trvalá, ťažko povedať. ETF kontrakty mali by prísť už do platnosti o mesiac, respektíve mali by byť už o mesiac realitou, čo je za dverami, hej. Veľa traderov sa na toto bude proste pripravovať už vopred, skupovať či už v malých množstvách, priamo na burzách, alebo mimo burz, cez over-the-counter trading. Takže ten krypto svet stále robí, stále maká. Dneska som pozeral AMA, alebo respektíve AMA Session, Ask Me Anythings, IOTA Foundation. Tí borci proste makajú 24-7, ako čo robí. Sami vysvetľujú, aké to je ťažké, nejaký projekt, ktorý má zamestnancov v 50 krajinách sveta, aby vôbec s tým ten centralizovaný svet s tým chcel spolupracovať, napríklad na bankovej úrovni. Musí prísť nová krv na trh, kopec ľudí prišlo o peniaze pri korekcii. Musí prísť nová krv a vy musíte tiež investovať, ja to teraz robím. Predal som Tezos, čakám na lepšiu cenu, investoval som do iných projektov a snažím sa to čo najmenej filtrovať, hej, že ten nerozptylovať sa tým, čo by som vlastne nepotreboval sledovať grafy, čo mi vôbec nikomu neprospieva. Česká komunita potrebuje fiat na nakupovanie, presne tak. Ale verím tomu, že vy všetci chodíte do roboty, na rozdiel odo mňa, ktorý sedí doma a robí úplne, úplne iné veci. Čeku ETP, čo urobil, ešte že som sa naložil, áno. Metaverse, ten od nejakých 60 centov, 50 centov robil raketky. Teraz myslím dal 300% za pár dní, takže brutalitka. No a teraz ešte pozdravím rýchlo chalanov, Peter, Koudelka, Filip Michalec, Marko Petrovič, Filip Šuroler, Tomáš Vicen, Peter Zabranský, Serus, Honza Maxener, Erem Chroust, Michal Mike, Slavo Peter, Jaroslav Betri, Jan Jogurt. No ľudia, povedzte mi vy, čo si myslíte, ideme hore, alebo ideme dole, alebo som, toto je projekt. Toto je kvalitný projekt. Kupujte som teraz, keď je lacný, hej. Som má mainnet, som má svoj vlastný blockchain, svoj vlastné sidechainy, má reálne use casey, kvalitný tým, brutálny marketing, grafici, 100%. Mario, Valušek, ideme down. Tak si ideme down, hej. Treba si to užívať, viete prečo? Lebo aj keď prichádzate o tie peniaze a ste si toho vedomí, tak jednoducho, viete, že ste tu skorej ako tí ostatní, alebo ešte stále na tom začiatku. Uvidíme, čo príde ďalej, hej. Ďalšia vec je, čo mi teraz napadá, na čo nesmím zabudnúť, tak sú Google Trendy. Sledujte Google Trendy, čo sa tam vlastne deje. Veľmi zaujímavé je pozorovať zmenu v trendoch na kľúčových slovách, kľúčové vete, že Bitcoin is dead. Či je Bitcoin mŕtvy? Tam nájdete momentálne breakout na 300% nárast. Vyhľadáme aj tohto termínu, či je Bitcoin mŕtvy. Stáva sa to práve vtedy, keď vlastne dotkneme sa tej spodnej hranice, čo teraz v súčasnosti osciluje okolo tých 5800 až 6000. Je to úplne identické ako RIT na Sherbell. Takže keď si to pozriete, tak ten sentiment na trendoch je tiež už dosť veľmi silný, negatívny, hej. Fundament veľmi pozitívny, takže myslím si, stále si myslím,
je situácia úplne iná ako pred rokom alebo pred dvoma. Za ne holdujem, až kým sa nevrátime tam, kde to bolo v zime, hej. V pohodičke, hej. Ja holdujem, tiež tam mám, akože moja predstava asi je taká, že zhruba nejakých 12 000 bude ďalší checkpoint, 10-12 000, potom opäť nejaké recovery 9, až potom pôjdeme do nejakých výšin, samozrejme tam budú nejaké tie vlnky, ako sa hovorí. Veľa, by som povedal, slavných osobností to spreháňa s tými predikciami, čo neprispieva, by som povedal, myšlienkovým pochodom traderom, market makerom, ktorí vlastne udávajú ten trend. Takže myslím si, že také čísla ako 50 000 do konca roka je akože unreal. Mário Valušek, ja už mám z toho len srandu, hej, teda to brať proste z na tvary, takže pohodička, pohoda je hoda, nič sa nedieje, stávajú sa horšie veci. Čím skôr 5 000, tým to bude lepšie. OK, súhlasím, patrí, Jakubčík, môže byť. Možno, že ja sám potom budem vnútorne pokojnejší, keď sa tam dostaneme, aj napriek tomu, že nepredám. Myslíš si, že zažijeme väčší bullrun ako v decembri 2017? Áno, ale bude posledný najväčší. Percentuálne. To je môj skromný názor. ETF kontrakty, takže... Tak by som to asi nejako zhrnul. No a samozrejme do toho prispievajú ako iné veci, hej, akože Binance, tradovanie vo Fiatu. Binance chce mať teraz vlastnú banku. Čo je ďalšia vec, čo mi hneď napadá v súvislosti s IOTA, tak IOTA sa ma vysvetľovala, hej, jednaký projekt. To teraz, že skloním IOTA, úplne nie podstatné. Oni sa mi hovorili proste, že ten bankový sektor s nimi nechce spolupracovať. Čo sa stane, keď Binance bude mať vlastnú banku? Všetci budú vlastne chcieť spolupracovať s Binance. Čo je zase taká ďalšia vec, že keď počúvam ľudí, ako je Tom Waits, dúfam, že poznáte Tom Waits, dajte si na YouTube Tom Waits, tak on hovorí proste, že OK, Bitcoin, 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 všetko je scam, každý token ostatný je proste scam najväčší na svete, a Binance je scam, a Tether je scam, Bitfinex je scam. Mimochodom, čítal som krátky článok, že Tether podstúpil teraz nejaký neoficiálny audit, čiže oni majú teraz kapitalizáciu 2,5 miliardy a podľa všetkého skôr priamo na chlop tých finančných prostriedkov má na svojich účtoch, takže by to malo byť safe. Uvidíme, čo povedia oficiálne správy alebo ďalšie správy, či tomu môžeme dôverovať, neviem. Ale je zaujímavé, že takáto správa sa vôbec objavila. Ale len hovorím to, že treba všetko brať proste z tej druhej stránky mince. A že či rozmýšľať proste kriticky nad tým, čo sa momentálne teraz zdieľa na internetoch. Z 1 na 20, tak prečo nie z 5 na 100? No tak pozri sa, Jaroslav, hej, všetko to je samozrejme o tých peniazoch, ktoré tam pritečú. A ty potrebuješ obrovskú kúpnu silu, aby si s tým vedel zahýbať. To je to isté, ak keď proste máš nejaký trh, ktorý začínal v 80 rokoch, či už to boli akcie, vetri nejakých bežných spoločností, alebo to boli proste indexy nejakých spoločností, jednoducho akýkoľvek typ akciového trhu, obchodného trhu v rokoch 80, kedy tiež zažili si tú svoju horúčku vo svojom tempe, tak dnes samozrejme nie si schopný spraviť taký výnos, ako kedy si v minulosti, hej. Nie je to pre teba reálne, pokiaľ neobchoduješ na paku. Čiže ty potrebuješ logicky, už on teda základná aritmetika matematiky ti hovorí proste, že z 5 na 100 to bude ďaleko ťažšie ako 1 na 20. Máš informácie nejaká na Lightning, malo by to byť veľké plus pre BTC, slubovali ultra rýchle prenosy, ale nejaký ticho. Tak akože Lightning je téma, ktorej by som povedal tak, akože neholdujem, teraz si nemýte si slova, hej, neholdovať tematike, nemyslím, že holdovať teraz nejaký coin. Lightning Network, včera som sa dostal k zaujímavej veci, a to bolo nejaké Atomic Swaps Transactions, respektíve preposielanie transakcií medzi viacerými channelmi na drobné. Je to téma, ktorú si musím ešte naštudovať, lebo by som rád si s niekým pokecal na živom streame
kto sa považuje za odborníka na Ethereum alebo na Bitcoin, práve na tému škálovania Bitcoinu, ale vo svojom princípe, ak by Lightning zachoval tú svoju súčasnú podobu, tak ako funguje na testnete, a respektíve už na mainnete, ak to môžeme takto povedať, tak Lightning vo svojom princípe bude centralizovať a dávať svoju moc do rúk inštitúciám alebo ďalším stranám, ktoré budú spravovať huby na preposlednej transakcii. Ale Slavo, odporúčam ti môj prechádzajúci stream, tam to vysvetľujem celé, takže nechcem opakovať tým, ktorí to už sledovali. Áno, v progress bare je veľa odborníkov. Ja by som to zhrnul asi takto, že nemyslím si, že Bitcoinoví maximalisti vo svojom princípe to myslia zle, keď sa snažia argumentovať s niekým, kto obhajuje iný projekt, ako napríklad možno že IOTA, čo bolo aj v môjom prípade, ale vidím to tak, že veľa ľudí sa tak ako keby uzatrelo pred inováciou a snaží sa presadiť svoje vlastné zámery. Do progress baru možno ešte pôjdem, ak ma tam niekde samozrejme pustí. Uvidíme, čo povie budúcnosť IoT, však ja som predsa najväčší skemer, však. Ja som skemer. Oh, by the way, chceli by ste nejaké stretko, či už komunitné, alebo IoT v Čechách, prípadne na Slovensku? Pokiaľ áno, tak napíšte do komunity, alebo napíšte mne. Rád by som niečo zorganizoval a proste som sa s vami stretol. Ako hovorí tento nadpis, československá komunita potrebuje nakopnúť, potrebuje rozhýbať, všetky komunity potrebujú nakopnúť. Ja to teraz práve robím, či už budete hlasovať za Ethereum, alebo nebudete, alebo prídete na nejakú konferenciu, akúkoľvek vo vašom okolí, alebo tú našu spoločnú, tak spravite proste niečo pre krypto a jeho akceptáciu. Takže ukončím to týmto, že snažte sa teraz využívať ten čas rozumne, keď ste niekde na lehátku, tak si vypočujte nejaký zaujímavý podcast, pustite si grafy, učite sa z minulosti, snažte sa poučiť a zobrať si tie veci do budúcna, pretože ešte stále sme na začiatku, tá akceptácia ešte len príde, ak má prísť. Takže buďte vďační za to, že kde vlastne teraz momentálne ste. Dobre, tak poprosím ľudia o teraz aktivita v Ask Community, Bitcoinových gambleroch, v našich skupinách. Teším sa na vás na budúci týždeň alebo v skupinách. Čaute, pekný štvrtok, druhý piatok.